Poprad je hokejbalové mesto. Popri extraligových Pirátoch má v Poprade svoj domov aj Tatranská hokejbalová liga, ktorá pod svojou hlavičkou zlučuje 8 amatérskych družstiev, ktoré bojujú o kráľa Popradu. 2. septembrová nedeľa priniesla prvé kolo po letnej pauze. Naša kamera bola prítomná na všetkých 4 zápasoch, z ktorých vám prinesieme to najlepšie. Vitajte pri prvej epizóde novej relácie, ktorá má príznačný názov Góly, body, hlody Tatranskej hokejbalovej ligy. Už prvý zápas nového ročníka Tatranskej hokejbalovej ligy priniesol derby ako hrom. Obhajca trofeje Predátor z Poprad si skrížil hokejky s mladými hráčmi hrajúcimi vo farbách Red Wolves. Zápas bol herne od prvých momentov vyrovnaný, skóre však svedčilo o niečom inom. Red Wolves prehrával v 10. minúte už 2-0 a mladíci vedeli, že musia prísť s niečím iným. Po prvej prestávke bol priebežný stav 3-2 pre Predátorov, keď na góly bratov Rohačíkovcov a Olejníka odpovedali Dlugolinský a Dvořák. Hneď v úvode druhej tretiny sa presadil Zavadský, ktorý zvýšil náskok Predátorov na 4-2. Zvyšok v prostrednej časti sa niesol v opatrnom duchu a viac gólov sme už nevideli. V tretej tretine sa pokúsili Vlci hru otvoriť a ísť do rizika. To však bola dvojsečná zbraň a do otvorenej obrany červených postupne vnikali hráči v oranžových dresoch. Výsledkom bola gólová smršť, ktorá sa zastavila na číslici 9. Red Wolves Poprad tak v úvodnom zápase veľa vody nenamútil a Predátorom podľahol pomerom 4-9. Podľa mňa bol zápas výborný, ale na určite niektoré chyby, ktoré sme robili, sme to potom aj doplatili. Mali sme veľa šanci, ale zápas nebol úplne zlý. Do 3. ročníka sme vstúpili víťazne proti chlapcom z Red Wolves, ktorí sme vedeli, že budú vlastne behavé mužstvo, budú nepríjemní, budú v každom súboji sa snažiť nás prečiť. Predators má každý veľkú motiváciu poraziť. Som rád, že to skončilo víťazstvom a pokračujeme ďalej v tejto ceste. Druhý zápas priniesol konfrontáciu dvoch cezpoľných mužstiev. Fighters z Spišská Belá chcela o 3 body ošklbať HBC Hornát Vikartovce. Belančanom sa podarilo 2 rýchlymi gólmi paralizovať odpor Vikartoviec a do prvej prestávky pridali ešte jeden kúsok. Hernú dominanciu dokázali Belančania znásobiť a v druhej a tretej tretine pridali 3, respektíve 1 gól. Vikartovce sa o gól pokúšali márne, minimum šanci im na gól nestačilo. Takže prvý zápas v sezóne, asi to tak aj vyzeralo. Z jednej a z druhej strany to nebolo moc vysoké tempo, predsa len sme sa dostali na ihrisko po nejakých 2 mesiacoch, takže bolo to asi náročné sa rozbehnúť. Súper dneska prišiel v menšom počte, čo sa prejavilo vo vyššom skóre, ale ako som spomenul, po tom dlhom čase to je náročné sa rozbehnúť pre nás amatérov. Aj predposledný zápas prvého kola Tatranskej hokejbalovej ligy mal prívlastok jednoznačný. Strieborný tím minulého ročníka HBC Veľká sa v prvom kole stretla s hráčmi Geriatrie. Veľčania išli od prvej chvíle rázným krokom za víťazstvom a nové dresy a biely balet pokrstili 12 gólmi. Za Geriatriu dokázala skórovať iba Viktória Cvejnová. Myslím si, že pre nás veľmi dobrý super na začiatok, keďže veľa chalanov sme práve prestúpili do Veľkej, či zo Spišskej Belej, alebo aj celkovo iné prestupy boli. Myslím si, že veľmi dobre na to, aby sme sa zohrali. Posledný zápas úvodného kola bol vo svojej podstate kópiou toho predošlého. Leopoldov Poprad sa chcel pod novým vedením prezentovať pekným hokejbalom a proti Warriors sa to hráčom z najväčšieho popradského sídliska podarilo. Bojovníci klátli odpor iba v prvej tretine, v ktorej inkasovali 1 gól. V druhej tretine sa hráči v bielom presadili 7 krát, v tretej 3 krát a tak sa mohli tešiť z dominantného víťazstva 11-0. Pri pohľade na tabuľku vidíme, že prvé kolo bolo na gól mimoriadne štedré, avšak po prvom kole je všetko otvorené a bolo by veľmi nebezpečné robiť predčasné závery. Najbližšie kolo sa odohrá v sobotu 16.9. Začíname od 9. hodiny pri centre voľného času.